Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim. Som v zaujímavej kapitole menom Rodina. Tipy sme mali minule, teraz nás teda čaká prvá lekcia. Mama Anne. Anne. Rodina Aile. Aile. Môj dievčenský súrodenec neexistuje, to znamená, nemám sestru. Alebo nemám sestry. Kis Kardeš je sestra. Otec, baba. Na slovíčko baba, otec, mám pripravené krátke video. Sen, ben, baba, baba. Môj brat je čašník. Erkek Kardeš. Mužský súrodenec, čiže brat. Kis Kardeš, dievčenský súrodenec, čiže sestra. Benim 5 kardeşim var. 3 kız kardeş ve 2 erkek kardeş. Existuje mojich 5 súrodencov. Traja dievčenskí súrodenci a dvaja chlapčenskí alebo mužskí súrodenci. To znamená, normálne povedané, mám 5 súrodencov, 3 sestry a 2 bratov. Ako sa má tvoj otec? Otec baba. Môj starší brat je doktor. Abi, to je starší brat. Abla, staršia sestra. Turci majú radi tých starších, asi mali nejaké privilégia v minulosti. Takže máme slovo pre staršieho brata a máme slovo pre brata. Erkek Kardeš. To môže byť aj mladší, aj starší. Tam sa to nerozlišuje. Ale Abi je starší brat. Takže môj starší brat je doktor. Ani tu nemáme to starší v možnostiach, ale je to starší brat. Doktor Aile ile čaj içer. Doktor pije čaj s rodinou. Doktor pije čaj s rodinou. Ailenin kedisi siyah. Rodinná mačka je čierna. Máme tam tú genitívnu konštrukciu Ailenin kedisi. O benim oğlum. On je mojim synom. Syn je oul, ale keď pridávame vlastne ociu koncovku v prvej osobe aj v druhej jednotného čísla, tak to u sa vyhodí, takže nebude to oulum, iba oulum. To sa často stáva pri dvojslabičných slovách, ale druhá slabika v tých dvojslabičných slovách musí byť EI alebo IU. Myslím, že je to tak. A neplatí to vždy. Ale aby to platilo, musí byť táto podmienka splnená. Sama o sebe však nestačí na to, aby sme tú jednu samolásku vyhodili. Takže on je môjim bratom. Nie môjim bratom, môjim synom. Oul je syn. Oulum, môj syn. Yönetmen, onun babasıdır. Jeho otec je režisér.
Anne binacım. Mama som hladný. Existuje moja pekná staršia sestra. Abla je staršia sestra. Takže ja mám peknú staršiu sestru. Dúfam, že som dal angličtine v správnom poradí tie slova beautiful a staršia. Je to tak? Benim ablam yok ama abim var. Benim, moja benim. Staršia sestra abla. Neexistuje. Jo. Ale ama. Môj starší brat abim. Existuje. Var. Myslím, že to bolo tak. Áno, nemám staršiu sestru, ale mám staršieho brata. Abimin iki çocuğu var. Existujú mojeho staršieho brata dve deti. To znamená, môj starší brat má dve deti. Oğlum kitabı okuyor. Tu máme opäť syna, opäť vynechané. To slovo nie je slovo. Tá samohláska, pretože syn je oul. Olon kitabi okujor, tvoj syn číta tú knihu. Tú knihu. Anne ve baba. Mama a otec. Moja staršia sestra ide do školy. Ablam. Ablam. Sestra je Abla. Moja staršia sestra Ablam. Do školy. Okula. A ide. Gidior. Gidior. Ja som mojej matky syn. Ben. Ben. Anemin. Anemin. Ane je matka, anem je moja matka a genitív je anemin. Ben anemin a syn olujum. Olujum. Ol je syn. Keďže tu máme tú privlastňovaciu konštrukciu, potrebujeme koncovku. Malo by to byť oulu, ale to sa vynechá, takže máme olu. A teraz ešte pridať osobnú koncovku, jum. Takže ben anemin olujum, som syn mojej matky, som matkin syn. Perfektne.